Dobrý den, s potěšením vás vítám u dalšího odborného webináře pro projektanty, kdy dnešním tématem máme novinky v oblasti vlepovaných výstuží. Tento webinář připravujeme ve spolupráci Hilti Česká republika a Hilti Slovensko, takže se jedná o mezinárodní webinář. A moje jméno je Vratislav Lenta, jsem z technického marketingu a dnes mám na starosti první část webináře. V průběhu se připojí také kolega Josef Kšiňan. Cílovou skupinou pro tento webinář je česká a slovenská komunita projektantů, převážně statici a další zájemci o napojování betonových konstrukcí. Pojďme se podívat na organizační pokyny. Během webináře máte automaticky stlumené mikrofony, ale dotazy je možné psát pomocí chatu. Vpravo dole je položka otázky a tam je možné dávat dotazy v průběhu celého webináře. Tento webinář zároveň nahráváme, to znamená po skončení tuto nahrávku uložíme na platformu azilty.cz a azilty.sk. Dostáváme se k agendě, co nás dneska čeká během přibližně jedné hodiny. V první části uděláme úvod do tematiky, o čem se jedná, o čem je vlastně téma vlepované výstuže. Víme, že na naše webináře chodí studenti, takže dáme základní úvod do tematiky. Dále se podíváme na návrhové předpisy, jakým způsobem můžeme navrhovat a které předpisy jsou relevantní pro vlepované výstuže. A zmíníme novinku, kterou připravujeme za Hilti, a to je nový návrhový software. V první části se podíváme na koncepci, z čeho se ten software skládá, a v druhé části bude už konkrétní ukázka s příklady právě tohoto softwaru. Ke konci ještě podíváme na vysvětlení a interpretaci výsledků z hlediska návrhu a na závěr bude prostor pro dotazy. Tolik úvodem. A my se dostáváme už do úvodu, úvodní části, když si chceme vysvětlit vlastně, kde se v praxi používají dodatečně vlepované výstuže. Já bych rád to rozdělil na dvě oblasti. Jedna, a to jsou rekonstrukce, protože pokud u rekonstrukce chceme doplnit další konstrukci, tak je potřeba napojit betonovou konstrukci, zejména také pomocí výstuží. A nebo s vlepovanými výstužemi se může setkat u novostaveb, ale tam to není běžná činnost, pokud napojeme jednu konstrukci se druhou. Tam je většinou připravena vlastně výstuž u toho původního betonu do nové. Nicméně v praxi se můžou stát chyby, nebo je tam změna geometrie, nebo vlivem pracovního procesu může dojít k tomu, že je potřeba navrhnout dodatečně vlepovanou výstuž. Takže i u novostaveb se s tím setkáváme, a záleží skutečně na tom konkrétním řešení, kde je potřeba doplnit danou konstrukci. Podívejme se i obrazem krátce na konkrétní příklady. Je to například napojování desky na stěnu, nebo můžeme napojovat schodiště nové na stěnu, případně prodlužovat sloupy, nebo prodlužovat stěny, nebo zesilovat beton, například mosty. Tam to může být dokonce i spřažení beton-beton, to znamená, můžeme i spřahovat desky, případně zesilovat další konstrukce nebo nosníky. Takže tolik krátce na úvod. Tady ještě symbolizujeme, že spojujeme vlastně dva betony. Jeden původní a druhý, který vlastně dodatečně napojujeme. Vidíte tam vlepovanou výstuž a také je tam vidět existující výstuž. Ta ovšem v betoně být může a nebo nemusí, o tom také dneska bude přednáška, že buď napojujeme pomocí přesahu, a nebo dokonce tu výstuž jenom zakotvíme bez přesahu. Takže tohle je logika na úvod k pochopení souvislosti vlepované výstuže. Pojďme si zopakovat, jaké jsou hlavní návrhové předpisy pro vlepované výstuže. Tady je takové malé okénko do historie. Vlastně výstuže se hlavně řeší v eurokódu, což je takový hlavní návrhová norma pro napojování konstrukcí, ale nejenom pro napojování konstrukcí. A vy víte, že EN 1992/1, takzvaný betonářský eurokód, tak v něm se řeší napojování konstrukcí. Ale tato norma není jediná, přichází i další dotečné předpisy od EOTY, což je Evropská organizace pro technická pravidla, která vydává například doplňkové
předpisy nebo výklady toho, jakým způsobem řešit situace, které nejsou postiženy v eurokódu. Z tohohle obrázku ještě plyne, že dole ve spodní části jsou ty předpisy pro návrh a v horní části je předpisy na posouzení produktů. To znamená, když potom jsou výrobci, které vyrábí lepidla na vlepované výstuže, tak ty se musí řídit předpisy, jakým způsobem posoudit ty produkty. Tam opět ty pravidla vydává EOTA pomocí EAD předpisu, European Assessment Document, který ukládá, jakým způsobem vlastně testovat dané řešení, dané produkty, aby výrobek mohl mít ve finále certifikát, neboli nově je to posouzení, takzvaný ETA posouzení, a tím ten produkt je kvalifikován pro toto použití. Takže je potřeba mít návrhové předpisy pro návrh, ale také pro testování daných produktů. Z hlediska té novodobé části se můžeme podívat do roku 2020, kdy byla vydána vlastně nová EOTA TR69, což je technický předpis, technical report. A ten je takovým milníkem, že nám umožňuje řešit více možností v praxi pomocí vlepovaných výstuží bez přesahu. To znamená, řešení s přesahem to stále pokrývá eurokód, tam není žádná změna, ale pro řešení bez přesahu máme několik možností, jakým způsobem to navrhovat. Takže to je takový přehled. A já si dovolím tady zmínit, proč vlastně ještě právě jsou ty dodatečné technical report, to znamená technické předpisy. On totiž Eurocode má jistá omezení. On nám umožňuje navrhovat také dodatečné konstrukce u rekonstrukcí bez přesahu, to znamená bez té původní výstuže a přesah s novou výstuží. Ale například vidíte vpravo na obrázku, že tam je umožněn pouze tlak na tu konstrukci. Nemáme možnost počítat s momentem, neboli i s tahem na tu jednu výstuž. Tam už chybí možnost posouzení takového případu. Nebo můžeme počítat prosté podepření, jako je vpravo dole, ale zde také nemůžeme počítat s momentem podle eurokódu. A to jsou situace, kdy právě EOTA, což je ta Evropská organizace, zamyslela a doplnila další předpisy, které využívají principů eurokódu, ale doplňují technické parametry, jak si s tímhle případy poradit a jak počítat dále tyto případy. Takže proto je na trhu v podstatě více předpisů, které umožňují další praktické řešení. Tady je ukázka jenom, o čem se bavíme u té EOTY. To znamená, EOTA se podívala, co se v praxi vlastně vůbec vyskytuje a co Eurocode nezahrnuje. A EOTA umí rychleji vydávat technical report. To znamená, oni třeba rok vyvíjejí a další rok už můžou vydat předpis. A je to rychlejší, než vlastně vydávat aktualizace Eurocody. Proto tady na obrázku vidíte, že můžeme napojovat například nosník na desku, kde je namáhání momentu, smyku, tahu, tlaku a zkrátka nějakým způsobem to posoudit i v napojování bez přesahu. Teď si dovolím zmínit takovou tabulku, kde můžeme rozlišit různé návrhové metody podle typu zatížení. Nelekejte se, není to tak komplikovaný potom v praxi. Je to jenom takový rozcestník, která metoda umí posoudit různé typy zatížení. Vypadá to zdánlivě komplikovaně, já sám neznám všechny stavy z hlavy, ale je dobré vědět, kde to najít a jak posoudit, který typ zatížení. A pokud potom máte relevantní návrhový software, který zná ty předpisy a umí vybrat správný předpis podle typu zatížení, tak vás vlastně tímhle provede. To znamená, není smyslem si vše zapamatovat, ale spíš vědět principy a pochopit, jak ten software může počítat a proč tam je víc předpisů. Pokud počítáme přesah výstuže, tam se nic nemění a hlavní předpis je Eurocode EN1992-1, vidíte tam odstavec 873 a podle toho můžeme spočítat délku přesahu a přímo navrhnout daný spoj. V momentě, kdy řešíme zakotvení výstuže bez přesahu, tak už je tam několik možností předpisů. Stále ještě Eurocode, ale tam už je limit omezení v podstatě toho, že nemůžeme počítat s momentem u té zakotvení výstuže. Můžeme počítat pouze s tlakem. A pak je tam i odkaz, kde teda navrhneme kotevní délku, v jakém odstavci. Hilty přichází také s metodou, která přímo navazuje na ten eurokód. V 80% vlastně
kopíruje ten Eurocode a ještě do toho dává vlastně parametry lepidla a inženýrský úsudek o tom, jak vlastně funguje přenos zatížení mezi výstuží lepidlem a betonem. Takže je to mírně doplnění o technické principy, ale navazuje to na ten Eurocode. Je to jedna z možností, s čím taky projektanti můžou počítat. A v některých případech to dává příznivější výsledky, to znamená menší kotevní délky. Velmi univerzálním řešením je EOTA TR69, která vlastně umožňuje počítat téměř podle všech zatížení, ať už máme moment, tak, tlak, smyk, a vycházejí zde v úvozovkách rozumné kotevní délky, to znamená kotevní délky, které v praxi lze použít. Protože pokud vlepujeme výstuž do kolmé konstrukce, ta má nějakou tloušku, tak samozřejmě, když máme kotevní délky 500 mm, tak to už málo která vlastně betonová deska splňuje. Proto je potřeba mít i rozumné výsledky v tom smyslu, aby to šlo zakotvit tu výstuž do té původní konstrukce. Dále nám Eurocode umožňuje počítat s modelem náhradní příhradoviny, takže ten lze využít. Tam lze použít v jedné ose i moment, ale pouze tlak. Nesmí tam být přímo tah na tu výstuž. A zde vycházejí o malinko větší už kotevní délky, takže tuhle metodu je možné použít, ale zase s jistým omezením geometrie. A na tuhle metodu navazuje také Hilty metoda příhradovina, to znamená metoda náhradní příhradoviny, kde Hilty zapracovalo vlastně parametry lepidel, soudržnost lepidla a i principy z té EOTY, to znamená, jakým způsobem funguje přenos zatížení z výstuže na lepidlo a na beton. Tohle je přehled. V praxi se nejvíce používají v podstatě dvě. To znamená, pokud řešíme přesah, tak je tam ten Eurocode. Pokud zakotvení výstuže, tak nejlépe vycházejí ta metoda TR69, která je pod EOTou, je to evropský předpis. To znamená, dá se o něj opřít a vycházejí rozumné výsledky pro praxi. Tolik takový přehled. A jenom pro zopakování vzorce z Eurocodu na návrh stykování přesahem, to znamená návrh kotevní délky, alfa koeficienty, které mají vliv na geometrii, na tvar výstuží, a s tímto vzorcem můžeme počítat vlastně návrh přesahu, takže to je jenom opakování. Pokud se to týká už tlačená výstuž, to znamená z Eurocodu, ale zde je tlak, nemůžeme zde jiný moment, tak opět zde máme vzorce na výpočet kotevní délky. To je pro připomenutí z Eurocodu. A můžeme také využít, jak jsem zmiňoval, podle Eurocodu model náhradní příhradoviny, kde na obrázku je naznačená vlastně příhradovina, červeně jsou v podstatě táhla v tahu, modře můžete vidět náhradní vzpěry, a v podstatě dochází zde přepočtu sil do každého táhla a vzpěry. A pomocí této metody můžeme navrhnout kotevní délku, která přenese dané zatížení. Jak jsem říkal, EOTA je velmi univerzální a v podstatě vychází z dvou Eurocodů. Ona není úplně rozdílná než to, co je v Eurocodech, ale kombinuje principy betonářského Eurocodu i s Eurocodem ocelářským, kde EN1992-4, čtvrtá část, je o návrhu kotvení. A zde vlastně ta výstuž je posouzená v podobném principu jako kotvy. To znamená, měří se zde odolnost oceli, odolnost betonu proti vytažení a odolnost betonu proti rozštěpení. Takže tento případ se posuzuje v kombinaci principů na výstuže a na kotvy a ten už nám právě umožňuje počítat daný případ na moment, na smyk, tah, tlak a je velmi univerzální. Ještě do vysvětlení Hilty metod, to znamená, jsou tam dvě možnosti Hilty metody, navazují obě na Eurocode, ať už se tedy jedná o kotevní délku, zde je možný jenom tlak na danou konstrukci, anebo náhradní příhradovinu. A jak jsem zmiňoval, tím, že tam máme inženýrský úsudek a potvrzený, který je potvrzený taky partnerskými univerzitami, a máme tam konkrétní parametry lepidla, jak se chová při jakém zatížení, tak to v některých případech vede k lepším výsledkům. Takže i tady lze využít tuto metodu a je na uživateli, jakou metodu zvolí pro dané konkrétní řešení.
Rád bych zmínil jednu věc, která už se týká v podstatě toho nového softwaru. My tam máme možnost počítat konstrukce s přesahem, výstuže, a ty jsou většinou prodlužování konstrukcí. Pokud chceme dělat kolmé napojení nové konstrukce, tam většinou v praxi vlastně nemáme připraven přesah původní výstuže a nemůžeme připravit novou výstuž s přesahem, protože ta výstuž tam zkrátka chybí. To znamená, pro kolmé konstrukce vlastně software vede na řešení kotvení výstuže bez přesahu, na zakotvení výstuže bez přesahu, ale samozřejmě podle dostupných návrhových norem. Takže to je jenom upřesnění, že pro kolmé konstrukce vede řešení na zakotvení výstuže bez přesahu. Teď už bych vám rád představil právě nový návrhový software, který uvádíme na trh jako Hilti, a ten je součástí Profis Engineering. Možná někteří z vás znáte, že máme software Profis Engine na návrh Kotev, ale ono je tam několik modulů a my tam vlastně přidáváme další modul neboli další tlačítko, kde můžete rozvinout nový návrhový model, který se právě týká vlepovaných výstuží. Do dneška tam byly vlastně moduly na návrh kotev do betonu, dále modul na návrh kotev do zdiva, také modul na návrh zábraný. A víte, že to byla standard licence pro všechny, ale je tam také premium licence, která už je za úplatu, kde je možné řešit detailní posouzení celé kotevní desky metodou konečných prvků, včetně toho těch samotných kotev, včetně svarů, včetně výstup. Tak to bylo pod prémiovou licencí a to dále zůstává. Nový modul, který se týká vlepovaných výstuží, je ve zdarma licenci v té standard, to znamená je dispozici pro všechny. Dále je tam modul na spřažení betonových desek, na ten se také můžete podívat, ten není předmětem dnešního webináře. A také jsme tam přidali nové e-learningy, to znamená školící materiály, pokud někdo je nováček nebo pro studenty, tak si můžou dostudovat danou látku, která ukazuje, jaké návrhové předpisy, jaké v softwary nebo jaké vlastně rovnice jsou použitý v softwarech, jaká je metoda a jaké jsou principy vůbec přenosu zatížení. Takže doporučuji i tenhle ten e-learning využít. Jinak tento software se spouští přímo na internetu, na cloudu, není potřeba ho nikam instalovat a spouští se na adrese profisengineering.hilti.com. Tento odkaz je také na našich Hilti stránkách, takže najdete cestu k tomuto softwaru a je potřeba jenom registraci, to znamená Hilti účet. Poté můžete využívat všechny výhody tohoto softwaru Profis Engineering. Jak jsem zmiňoval, už v loňském roce jsme spouštěli modul na spřažení betonových desek, ale teď po novém roce jsme spustili právě moduly, nebo on je to jeden modul, kde ale několik variant, jak navrhovat výstuže, a o tom dnes budeme hovořit. Takhle ten software vypadá, když ho zapnete a právě vidíte to nové tlačítko, dodatečně vlepovaná výstuž, kde se právě spouští už pak nový model a je možné zde už vybírat z konkrétních řešení, jaký typ betonu chceme napojovat s jakým, jaká je geometrie, jaký typ zatížení a tak dále. Takže tímto způsobem se začíná vlastně modelovat daný projekt začátku softwaru. Tady si dovolím krátkou informaci. Dosud, kdo z vás ví, jsme měli software Profis Rybar a ten do budoucna už nebude od Hilti podporován. Ten software máme na trhu více než 15 let a už zkrátka jeho technické možnosti neumožňují doplňovat nové a nové věci. Už těmi aktualizacemi měl několik vlastně záplat, ale jeho technické nastavení už neumožňuje do budoucna tolik rozšiřovat. Proto předcházíme na moderní platformu, což je obecně trend u softwarů do cloudovských řešení, které je možné aktualizovat a přidávat tam další výhody pro uživatele. Takže teď bude zhruba 6 měsíců přechodné období, kdy Profis Rybar stále samozřejmě bude fungovat, ale zhruba po těch 6 měsících jich nebudeme aktualizovat nové produkty ani nové normy do toho Profis Rybaru a v podstatě přestane být podporován. A hlavní vlajková loď bude Profis Engineering, kde je pod jednou střechou možné řešit všechny možné případy od Hilti. Tady ještě ukázka,
jaké typy řešení vlastně v tom softwaru lze modelovat. Jsou tam takové dvě důležité rozhraní. Napojení s přesahem, to znamená prodloužení konstrukcí. To vidíte v té levé části, a pak kde už jsou ty modely, tak ta levá část. A druhá bude napojení bez přesahu, a to většinou bývají kolmé konstrukce. Třeba stěna k desce, sloup k desce, deska ke stěně a podobně. To si člověk může zvolit a poté už může modelovat konkrétní geometrii. Ukážeme si to také přímo v tom softwaru. Ještě zhrnu výhody tohoto softwaru. Určitě je to vlastně soulad s normami a předpisy. Viděli jste, že těch předpisů je více a ten software má zabudovány nejenom evropské předpisy, ale právě tam přidáváme i pro další státy, protože tento software je celosvětový, takže přidáváme i další předpisy, ať už se týká Ameriky nebo Asie. A pokud byste dělali projekt nějaký mezinárodní, tak vy si můžete přepnout v podstatě lokalitu projektu a on podle toho může přizpůsobit normy. Takže to je výhoda softwaru, je velmi mezinárodní a dáváme tam aktuální normy, včetně aktuálních příloh eurokódů, to znamená, pokud počítáte Českou republiku, tak i koeficienty, které jsou lokálně upravené pro Česko, jsou zapracovány v daném softwaru. Určitě vnímám, že je tam výhodné ekonomické řešení v softwaru, protože můžete zapnout položku automatická poloha výstuží, kde software nabídne, co je nejvýhodnější řešení, ale zdaleka software má možnost, nebo uživatel má možnost nastavit konkrétní polohy výstuží tak, jak to vidí projektant. Takže je to velmi univerzální. Věřím, že je tam i úspora času pro návrh, protože je možné modelovat jenom jednu výstuž, takzvanou samostatnou výstuž, rychle jenom posoudit, kolik vlastně přenese jedna výstuž, a nebo modelovat celou geometrii konkrétně, jak to vypadá, a pak se podívat do podrobného protokolu. Takže pokud člověk chce dělat rychlý náhled, tak má možnost velmi jednoduchého řešení, případně si tvořit šablony a ten návrh je velmi rychlý. Také je zde uživatelské ladění, možnosti úpravy protokolu, připravit tam komentáře, to, co zadal investor, dá tam logo firmy a tak dále. Takže i tohleto si může člověk trošku ladit. A víte, že v Proficient máme tlačítko oblíbené, jako hvězdičku, takže ty položky, které často člověk zadává, například ty betonu a ty výstuže, si člověk může dát do oblíbených a vidí je stále na povrchu k rychlému zadání. Takže i tato funkcionalita s oblíbenými položkami výrazně urychluje práci se softwarem. Tak a my už se dostáváme ke konkrétní ukázce softwaru Profis Engineering, modul vlepované výstuže. A já poprosím mého kolegu Josefe, vítej ve vysílání. Ďakujem, Vratislav, za privítanie. Zdravím našich poslucháčov. Na úvod sa predstavím. Moje meno je Jozef Kšňan a v spoločnosti Hilti Slovakia a pracujem ako technický inžinier zodpovedný za kotenú techniku v oblasti dopravných stavieb. A dneska som si pre vás pripravil ukážku v našom softvere Profis Engineering, nový modul vlepovania výstuže. A ja teraz dám zdieľať obrazovku. Za malý okamih budeme možnosť mať aj vidieť. A tak verím, že už vidíme moju obrazovku. Vratislav, vieš mi to potvrdiť, že je to všetko v poriadku? Áno, všechno v poriadku, vidíme software. Můžeme jít do ukázky. Ďakujem pekne. Tak, ako som spomenul, nový software alebo nový modul pre návrh dotočne vlepovanej výstuže sa nachádza v tej časti jednotlivých modulov. Nachádza sa vpravo hore, takže kliknutím naň sa nám spustí základné prostredie. Ako len už spomeniem, jak už aj kolega hovoril, tak jedná sa v podstate o plynulé pokračovanie zo softveru Profis Rebar, ktorý verím, že mnohí z vás poznajú a je to v podstate naša inovácia na poli vlepovanej výstuže. Klasická filozofia návrhu, ako aj zobrazenie, je podobné ako v predošlých moduloch. V ľavej časti okna sa nám nachádzajú v podstate vstupné údaje pre typ spojenia,
model, takisto jednotlivé typy, ako keby spojení základného materiálu, výstužia, zaťaženia. V stredovej časti vidíme v podstate interaktívny model, ktorý môžeme si nejakým spôsobom natáčať, sledovať a takisto meniť geometriu priamo v samotnom modeli. No a v pravej časti máme možnosť vidieť jednotlivé dielčie výsledky a takisto aj metodiku a koniec koncov aj generovať našu správu a finálny report nášho riešenia. Dobre, začneme teda základným rozdelením typov spojenia. Začneme tým prvým stykovaním výstuže, kde v podstate počítame základnú dĺžku presahu alebo navrhu kutevnú dĺžku. Tých typov spojení, ktoré máme, je ich viacero, akých môžete vidieť v kolónke aplikácie, napríklad doska k doske, nosník k nosníku, stena k stene, iba na ukážku dám niektoré z nich, stĺp k doske a upriamil by som pozornosť na takú možno inováciu, ktorá nás trošku odlišuje. Je to v podstate novinka, samostatná výstuž. V podstate jedná sa o keby také dielčie posúdenie, keď projektant statik potrebuje určiť, navrhnúť presah samotnej výstuže, či napríklad v prípade, ak nie je potrebné definovať alebo namodelovať kompletnú dosku, celú k doske, alebo potrebujeme si len dielčie určiť samotnú výstuž, ktorú potrebujeme vlepiť na danú silu, tak je možné to spraviť aj v takomto zjednodušenom module. A tu by som možno že ešte vypichol jednu novinku. Pri zadaní zaťaženia máme dve možnosti. Prvé je, že si zadefinujeme buď zaťaženie na samotný prúd. Keď to priblížim, užívateľe budú mať možnosť vidieť, že som si zadal 10 kN na našu výstuž, alebo je možné si to zaťažiť, zadať zaťaženie na prierez, ale takisto v minulosti bolo ešte v tých klasických katalógoch vždycky aj v podstate sila alebo návrh na medzu klzu, ktorá vlastne pribudla aj tu. Čiže keď sme si všimli, tak keď som vypol, tak pri tých 10 kN máme oceľ alebo samotný roxor výstuž využitú na 21% s celkovou dĺžkou stykovania nejakých 20 cm, teda 200 mm. Pri v podstate voľbe návrhu na medzu klzu sa nám vlastne využije celkový prierez samotnej výstuže pre dĺžku stykovania 518 mm. Tak, prejdeme však skôr na nejaký klasickejší prípad, to bolo len na ukážku, keď si projekt nám potrebuje rýchlo namodelovať nejaký príklad. Ja som si zvolil doska k doske. Hneď v úvode máme možnosť vidieť v našom modeli aj také menšie, my som povedal, inovácie. Práve po výbere v podstate samotnej aplikácie máme možnosť si všimnúť v dolnej časti dve také malé menu. Prvé je v podstate, keď si odkliknem tú informačnú ikonu, že program v podstate nám umožňuje keby uvažovať v prípade nejakej nekonečnej alebo veľmi širokej dosky aj tzv. Reprezentačný pás alebo pás reprezentujúci celú dosku o šírke 1 meter, pri ktorom sa v podstate zanedbáva krytie betónom v smere X-ovom, čiže v podstate je možné to zakliknúť a človek takto si namodeluje takúto dosku. Pokiaľ ju nezakliknem, tak mám iba samotný element alebo samotný prvok dosky. Čo je ešte veľmi dôležité, ak mám takýto prípad, že mám rozšírenie nad podperou, to znamená, že keď sa pozriem na to v reze, ja to sa snažím, budem sa to snažiť približiť aj našim divákom, aby si si všimli, tak v prípade, že v podstate sa prúty prekrývajú priamo nad v oblasti podpory, tak je predpoklad, že od vplyvu v podstate šmykového zaťaženia sa prídavné ťahové sily v podstate prenášajú alebo pôsobia iba v spodnej časti samotnej výstuže. V prípade, že tak nie je, tak sa nám v podstate rozklada pre obe vrstvy samotnej výstuže. Čiže ja si to teraz vypnem v tomto prípade, ale je možné to uvažiť, ak máme aj výstuž na podporu, práve túto prídavnú ťahovú silu, ktorá nám vzniká v podstate od efektu šmyku. Tak,
Ďalej by som možno pristúpil práve k základnému materiálu, ktorý je ďalším vstupným parametrom. Materiál existujúceho betónu, môžeme si vybrať zo širokej skály tried betónu. My si ponecháme jeden z tých najzákladnejších C2530, ako pre nový, tak aj pre starý betón. Teplota je daná väčšinou samostatne regiónom alebo krajinou, v ktorej priamo navrhujeme. Ja tu mám, keď si všimnete, v tejto hornej časti, tu iba vyznačím región Slovensko, ale ak máme projekt niekde v zahraničí, je možné zvoliť samotný región a podľa toho sa nám prispôsobia aj samotné teploty, ktoré sú dané. V podmienkach montáže si projektant má možnosť vybrať alebo zvoliť typ vŕtania. Tých volieb je tam viacero, ja si nechám klasický príklep, ale je možné zvoliť aj vŕtanie diamantom za mokra, za sucha alebo so zdrsňovacím nástrojom, ktoré takisto ovplyvňuje aj samotný výber chemickej hmoty, ale takisto aj samotnú hodnotu súdržnosti na rozhraní. Potom je tu ešte takisto možnosť voľby aj tzv. Vŕtacie podmôcky, ktorá nám garantuje v podstate, že sa nám samotný vrt neodchýli alebo bude garantovanú presnú polohu samotnej výstuže bez nejakých odchýlok. Je možné to zakliknúť, v prípade, že nie, tak v výpočte je možné zohľadniť aj menšiu odchýlku. Čo sa týka povrchovej úpravy, tak táto ikonka je tu pridaná práve preto, nakoľko, keď si všimneme aj v Eurokóde 2, čo je vlastne betonárska norma, tak tam v klauzule 622 alebo v stati 622 sa vlastne hovorí aj v prípade betónov v rôznych pevností, sa nám posudzuje pri šmikovom namáhaní práve toto rozhranie spojenia starého a nového betónu a práve toto rozhranie sa špeciálne posudzuje aj v tomto našom softvéri, v ktorom si ukážeme za chvíľočku a v tomto rozhraní alebo pri tomto posúdení zohráva jednu z kľúčových úloh, takisto aj drsnosť povrchu, ktorá je vlastne definovaná faktormi C a my, ktoré v podstate definujú jednotlivú triedu drsnosti, čiže buď máme drsnú, alebo vrúbkovanú, ospravedlňujeme sa niekde, možno ešte práve prebieha preklad niektorých termínov, čiže drsný a vrúbkovaný. Takisto, ako som spomenul, v tejto státe Eurokódu tých typov, ktorých môžeme zohľadniť, čo sa týka šmikového posúdenia na tom rozhraní, je viacero v závislosti od namáhania, ale dostaneme sa k tomu ešte v ďalšej časti prezentácie. Čiže zatiaľ si zanechávam drsný. Máme možnosť definovania samotnej výstuže v jednotlivom prvku a taktiež ako v pestujúcom prvku, taktiež je tu takisto možnosť zohľadnenia aj najnepriaznivejšej polohy samotnej výstuže. V predošlom softveri sa to robilo automaticky, teda v Profi Cerebar v tomto prípade software defaultne uvažuje, že tá poloha výstuže, ktorú budeme vlepovať, je presne daná, ale projektant statik môže zaškrtnúť aj tú najnepriaznivejšiu polohu. Norma definuje v podstate tú maximálnu vzdialenosť ako 4 fi alebo 50 mm. Ak je prekročená táto hodnota, tak je potrebné tú kotevnú hĺbku uvážiť v zmysle normy a takisto vzorca, ktorý sa uvádza práve v tejto informačnej klauzule. Tak, ja si môžem ešte zmeniť, čo sa týka geometrie, aj hrúbku novej dosky, napríklad na 225 mm, nech mám aj nejakú zmenu. A prichádzam v stati samotnej výstuže, kde môžem vidieť voľbu jednotlivých chemických hmot. Ja si ponechávam HIT HY 200 RV3 plus samotná výstuž, ale takisto statik má možnosť vybrať medzi takisto aj epoxidovou hmotou HIT REP 500 V4 alebo takisto hmotou HIT HY 170. Je voľba už vždy na vás. Čo sa týka polohy výstuže, tak v tomto prípade software navrhuje polohu výstuže vlepovanej, dokáže navrhnúť aj automaticky, ale ja doporučujem a v
vo väčšine prípadov je to vždycky tak, že statik dokáže navrhnúť riešenie veľakrát aj efektívnejšie, vhodnejšie ako samotný software. Čiže ja si dám definované užívateľom a keď sa na to pozriem bližšie, tak mám tam definovaný iba spodnú vrstvu, tam to bližšie, kde mám v podstate zadefinované jednu vrstvu, priemer ja si zmením napríklad na 12 mm, rozostup 150 a krytie si uvážim na 50 mm, si to zaokrúhlim. Bude možné si tu niektoré tieto geometrické vzdialenosti upraviť v tejto časti, alebo ja osobne doporučujem našim projektantom využiť aj tzv. 2D editor, kde si môže statik naozaj veľmi pekne definovať aj samotnú polohu výstuže každej jednej. To znamená, že viem si jednotlivé polohy aj nastaviť tak a tú geometriu si naozaj upriamiť tak, ako by mi to vyhovalo. V prípade, ak potrebujem aj, je to nutné, tak viem aj niektoré prúty teoreticky niek aj vyňať a software mi automaticky preposúdi už na základe danej výstuže každý prúd. Dám si to však do pôvodnej spätnej polohy a keďže som videl, že mám navrhnuté len spodnú výstuž, tak štandardne by som doporučil asi navrhnúť aj hornú vrstvu. Tu si viem zvoliť v tejto časti hneď vedľa, počet vrstiev si navrhnem rovnako jednu a budem si definovať takisto aj priemer 12, nech to mám konštrukčne identické. Tak. Pozriem, tak viem sa pozrieť ešte raz na ten 2D editor a skontrolovať si náš návrh, či je všetko v poriadku. A vyzerá, že je. Takisto statik vie si pozrieť aj jednotlivé namáhanie a jednotlivé ako keby usporiadanie. Vidíme, že práve pri pootočení alebo pri momente 25 kN máme v podstate v tú spodnú vrstvu vyššiu. Ja teraz zmením hodnotu ohybového momentu v opačnom smere. To znamená, že horná výstuž bude navrhnutá vyššia, lebo je primárne definovaná v ťahu. A vidíme, že v podstate riešenie nám dáva už samotný eurokód, kde nám predpisuje maximálnu hĺbku vŕtania LV nejakých 317 mm. Pokiaľ by som sa ako statik rozhodol uvažovať aj nejakú priečnú silu, napríklad o hodnote 50 kN, ktorú si viem zadať aj priamo tuna, vidím, že v podstate práve táto sila sa nám môže zohľadniť aj na tom rozhraní a toto rozhranie a v podstate posúdenie vieme v podstate spraviť aj v kontrole šmiku rozhrania sa škrtnutím tejto časti, kde práve v podstate z eurokódu jednotlivých statí si viem vybrať ten konkrétny prípad, ktorý mám aj ja. Vidíme, že kontrola šmiku na rozhranie 36% a prevládajúci tlak. Ja si myslím, že v tomto prípade by som skôr zvolil neprevládajúci tlak, ale ten prvý prípad, prevažujúci ohyb bez šmikovej výstuže, nakoľko som ju nedefinoval. Ohyb bez šmikovej výstuže. Vidím, že rozhranie na tomto šmiku v podstate nám nevyhovuje. To znamená, že by som asi doporučil skúsiť zmeniť úroveň drsnosti, o ktorej sme mali pojednávané pred chvíľočkou, kde si zvolím v podstate vrúbkovaný povrch. To má za následok v podstate zvýšenie samotnej súdržnosti alebo samotnej tej prílamosti a rozhranie sa nám tam tým pádom vyhovie na 83%. Tak, keď už mám definovanú maximálnu hĺbku vŕtania a takisto aj stykovanie, viem si prejsť k samotnému generovaniu reportu, generovaním správy v pravnej hornej časti. Kliknutím naň a v podstate nám software za chvíľočku vygeneruje. Máme tu ešte nejaké nastavenie, čo sa týka samotného reportu, ktoré poznáte aj z predošlých modulov, kde môžeme zvoliť nejaké detaily projektu, prípadne nejaké vlastné poznámky, komentáre alebo vložiť logo spoločnosti. Tak, ja zvolím vytvoriť protokol, ktorý si stručne prejdeme aj takisto ešte taká malá poznámka.
voľbu protokolu alebo nastavenia jeho obsahu je takisto možné voliť v nastavení, kde si takisto zvolíme aj detailnosť. To znamená, buď ho chcem mať stručný, detailný alebo až podrobný. Máme tam tieto tri úrovne. V hornej časti môžeme vidieť štandardne informácie o hľadom projektu, autora, projektanta a prípadne nejaký komentár. Vidíme v vstupných údajoch ako prvé definovanú návrhovú metódu, takisto aj uvažovanie prídavnej sily delta FTD, ktorú sme zahrnuli, samotný typ chemické hmoty a typ vrtania, jednotlivé údaje, čo sa týka základového materiálu. Postupne prechádzame k sumáru nášho riešenia, ktoré je hneď v druhej strane, čiže dodatočne inštalovaná výstuž, horná spodná vrstva, priemer a hĺbka vrtania, čo je v podstate asi najdôležitejší údaj práve pre zhotoviteľa. Čo sa týka ďalších detailných postupov alebo ďalších detailných zobrazení, tak v časti geometrie máme možnosť vidieť celkový pohľad na axonometriu nášho modelu. Prechádzame priečným rezom v 2D, ktorý sme si nastavili. Takisto nižšie vidíme pohľad na močný rez a jednotlivé detaily ohľadom zaťaženia, ktoré sme si zvolili. Budem sa to prejsť, lebo ten report má 20 strán, takže je celkom obsiahly, tak aspoň stručne pomenovať niektoré veci. Prehľad výsledkov alebo posúdenie plochy prierezov, takisto software je veľmi transparentný, čiže statik vie si pozrieť mnohé detaily a takisto aj súčiniteľe, ktoré uvažoval prípadne ich mierne pozmeniť v nastaveniach. Takisto máme v tejto časti môžeme vidieť tlačenú a ťahanú časť samotnej dosky, návrh výstuže v ťahu, jednotlivé údaje a takisto odvolávky na normy, dielčie prepočty pre dĺžky stykovania, známy snorec, ktorý bol prezentovaný aj v teoretickej časti pre výpočet. A pokračujeme nižšie. Ďalšie definície samotných vrstiev, overenie ocele a určenie dĺžky samotného kotvenia, výpočet kotevnej hĺbky a detaily ohľadom krytia vrstvy betónu. Čo by som možno, že upriamil pozornosť, je v tej spodnej časti práve z pohľadu praxe alebo zhotovenia sú veľmi dôležité údaje pre montáž, kde vlastne, ktoré je možné v zásade priamo na stavbu, kde vidíme v podstate základné údaje o type malty, samotnej, samozrejme parametre výstuže, teplota inštalácie, drsnosti, ktorá má byť prevedená pred samotným zmonolitnením dosky, detaily ohľadom hornej vrstvy, čiže priemer, rozostup krytie, hĺbka vŕtania a priemer vŕtania, takisto rovnako aj v spodnej časti, čiže takýto stručný prehľad, hodnoty maximálne doby spracovania vytuhnutia chemické hmoty je tiež možné nájsť v tomto reporte. Fajn, toľko čo sa týka možno metódy návrhu stykovania výstuže a v ďalšej časti by som možno prešiel k ďalšiemu modulu takzvaného kotvenia samotnej výstuže. Spravedlňujem sa za menší výpadok a už sme späť v poriadku. Tak, asi teraz zvolím ďalší typ spojenia, čiže kotvenie výstužov, kde môžeme vidieť jednotlivý model. Ja konkrétne si zvolím model pripojenia, zakotvenia dosky k samotnej stene. Tak, tu už máme v podstate pohľad na celkový model, ktorý je rovnako interaktívny. Už v podstate v existujúcom betóne neuvažujeme jestujúcu výstuž, ale budeme sa snažiť navrhnúť vlepovaciu výstuž práve na účinky ohybového momentu a priečnej sily. V pravej časti vidíme, že sa nám už aj tá časť metódy návrhov obohatila o tzv. Prútový model a model z EOTA TR069, ktorá v podstate uvažuje aj s príspevkom odolnosti samotného betónu. Tak, ja sa pokúsim namodelovať nejaký príklad.
kde si zvolím zase od základného materiálu, kde budem uvažovať napríklad betón C3037, napríklad ako pre existujúci, tak aj pre nový betón. Budem uvažovať vŕtanie príklepom a ponechám aj drsnosť povrchu na drsný, čiže práve tohto rozhrania. Pri existujúcej výstuži tiež nebudem meniť žiadne parametre. Možno čo sa týka samotnej výstuže, tu by som zvolil takisto polohu výstuže definovanú užívateľom, kde by som zase rovnako symetricky nastavil oba typy vrstiev, čiže zase zvolím priemer hornej vrstvy na Fi 12, krytie 40 mm a 15 cm bude rozostup. Identicky to prevediem rovnako aj v spodnej vrstve, ktorá bude takisto priemeru 12 a krytie si zvolím z 35 na 40 mm. Nech to mám takto symetricky spracované. Môžem sa ešte takisto si to skontrolovať. Práve vidím OK. Pri namáhaní ohybovým momentom okolo osy X vidím, že horná výstuž je navrhnutá hlbšie, čo je v poriadku. Viem si to skontrolovať. Takisto aj rozmiestnenie výstuže v samotnom 2D editori. Vidím, že návrh je rovnako v poriadku. Symetricky, tak sa môžem prepnúť späť. Vidím, že z jednotlivých metód mi najjednoduchšie ako keby vychádza z pohľadu maximálnej hĺbky vŕtania práve metóda EOTA TR069, kde v podstate nám vychádza 150 mm oproti Eurocódu, ktorý uvažuje prútový model až 218 mm. Je to preto, je to práve kvôli tomu, že my ako Hilti vždy sa snažíme voliť tú preferovanú metódu ako prvú, ktorá je bližšie ku konvenčnému spôsobu vopred zabetonovanej výstuže, čo rozhodne je Eurocode. Avšak, pokiaľ myslíme na nejakú ekonomiku a takisto aj efektivitu návrhu, je možné zvoliť práve aj túto metódu TR69, kde vidíme, ako som už spomenul, aj príspevok betónu, ktorý mám navrhnutý na 100%, vylomenie, rozštiepenie, takisto aj krytie hornej spodnej vrstvy. Skúsim si, ako to bolo v prvom príklade, obohatiť tento model aj o riečnú silu, napríklad 100 kN, čo je už trošku vyššia sila, a dokážem si skontrolovať takisto aj naše napätie na rozhraní, kde vidím, že nám tam vychádza na 83%, však pozriem sa bližšie, ktorý typ zelený mám. Zase mám prevládajúci tlak, ktorý nie je rozhodne náš prípad. Uvažoval by som ohyb bez šmikovej výstuže, kde si môžeme všimnúť, že nám tam návrh nevyhovuje na nejakých 146%. Pokúsim sa to znížiť prípadným návrhom s drsnosťou, ktorá je vrúbkovaná. Tam mám to vidieť trošku menšia hodnota, ale takisto je možné v podstate použiť pri tomto návrhu aj iný typ prevažovania ohybu so šmikovou výstužou, ktorý by mal potom obsahovať. Tak, viem sa pozrieť aj na generovanie samotnej správy, kde si pozriem a vytvorím si protokol z nášho reportu. Chvíľku to potrvá, kým sa vygeneruje PDF súbor, ale už ho tu máme. V úvodnej časti analogicky, ako to bolo v predošlom prípade. Čo je dôležité si uvedomiť, metóda návrhu sa nám zmenila z Eurocódu 2 na podľa LT TR069, kde bol zase zobraný účinok aj delta FTD, samotná chemická hmota spolu s výstužou. Ďalšie v podstate informácie ohľadom materiálu a geometrie, ktoré môžeme vidieť. Kompletný sumár pre danú konfiguráciu zaťaženia, kde vidíme hornú výstuž s kompletnou hĺbkou vŕtania 150 mm a spodnú výstuž na 12 cm.
Tak, tu nám môžeme vidieť pohľad na geometriu, konkrétne axonometriu samotného výpočtového modelu, priečný rez, ktorý sme si pozreli v 2D editore, a takisto pohľad na bočný rez. Môžeme sa posunúť v reporte trošku nižšie, kde si môžeme potom všimnúť takisto aj posúdenie polohy prierezu a takisto aj ďalšie dielčie výpočty. Výsledné hodnoty, návrh výstuže v ťahu, takisto výsledky inštalácie alebo kotevnej hĺbky. Tu máme možnosť vidieť samotné vzorce, ktoré sme videli aj v predošlom prípade, avšak už s obohateným posúdením jednotlivých modov porušenia práve pre betónový kužel a overenie rozštepenie spojenia a určenie dĺžky samotných vlepovacích výstuží. Tu sú výsledky jednotlivých výstuží, aké nám vychádzajú kotevné hĺbky a jednotlivé posúdenie pre zaťaženie, čiže porušenie ocele v prvom, porušenie betónového kužla, ktorý máme využitý na maximum 100%, a takisto aj štiepenie. Takže verifikácia alebo posúdenie samotného betónového kužela s jednotlivými dielčími hodnotami, takisto rôznymi plochami práve pre výpočet plochy samotného kužela a súčiniteľmi. Tu je štiepenie a opäť sa zameriam na tú spodnú časť samotného reportu s údajmi pre montáž, ktoré tiež veľmi vhodné práve pre takéto zadávanie pre ďalšiu realizáciu, kde máme definovanú hornú vrstvu, priemer výstuže, rozostup a takisto aj kompletnú hĺbku vŕtania ako aj spodnej časti. Tak, toľko možno, čo sa týka krátkej ukážky nášho softvéru. Možno by som ešte na záver spomenul, že takisto aj v tomto prípade je možné využiť práve ten jednoduchý návrh samostatnej výstuže pre určenie kotevnej hĺbky. Takže takýto jednoduchý modul pre určenie tohto návrhu. Dobre, Vratislav, ja ti predávam opäť slovo, alebo môžeme pokračovať s dielaním prezentácie, ak súhlasíš. Ďakujem, Jozef, môžeš na prezentácii. A... Ďakujem vám pekne. V tejto časti sa vieme zamerať na upresnenie technických riešení, ktoré v podstate Profis Engineering zahrňuje. Ja by som sa zameral predovšetkým na niektoré rozdielne uváženia alebo prístupy, ktoré sme mali oproti Profisu Rebar. Čiže keď si statik možno porovnal výsledky z Profisu Rebar voči tomu súčasnému, tak kde je rozdiel a čo sa zmenilo, ak sa niečo jemne zmenilo. Tak predovšetkým taký základný rozdiel pri výpočte minimálnej kotevnej dĺžky, tak tá bola v Profise Rebar v podstate podľa nemeckej národnej prílohy Eurokódu 2, kde sa v podstate definovala minimálna kotevná hĺbka práve pomocou vzťahu alebo vzorca maximálna hodnota 0,3 základnej kotevnej dĺžky alebo 10 krát priemer výstuže alebo 100 mm. V tomto prípade Profis Engineering alebo ten nový modul už uvažuje priamo kotevné dĺžky podľa Eurokódu 2, kde v tomto vzorci je malá zmena a uvažuje sa tam súčiniteľ pri tej vypočtenej maximálnej hodnoty, tak 0,6 až základnej kotevnej dĺžky 10 priemer a 100 mm. To však nie je jediný rozdiel. Veľmi dôležité je si všimnúť takisto aj pri výpočte z Profisu Rebar a pre tej nemeckej národnej prílohy je, že pri uvažovaní práve v tomto module sa v podstate uvažuje tu na napätie na medzu klzu, čo je v podstate sigma SD sa rovná FYD, kdežto pri Profise Engineering my uvažujeme vždycky skutočne napätie vo výstuži, ktoré je rovné podielu sily na plochu v priamom v danom module. Čiže toto je jeden z rozdielov. Tu na len veľmi stručný komentár, by som sa neopakoval. Čiže výpočet dĺžky kotvenia.
niekedy to dáva rozdielne výsledky, samozrejme proti voči profisu, rebar, ak si chce niekto porovnať tie výsledky, tak vidí, že v tých minimálnych dĺžkach presahu alebo kotemných dĺžkach práve tá hodnota tých 0,3 voči 0,6 tej základnej kotenej dĺžke. A ako som spomínal, v profise rebar sa počítalo s napätím na medziklzu, kdežto v profise engineering my počítame skutočnú hodnotu napätia v danej výstuži. Rozloženie pri podstate pri rozloženie samotného zaťaženia sa plocha AS počíta v podstate pri profise engineering detailne, pritom profesor Rebar to bol približný výpočet, avšak to malo len minimálny nejaký dopad na samotné výsledky, viac menej je to veľmi podobné. Čo sa týka vplyvu výstuží alebo vplyvu šmiku na sily vo výstužiach, tak tu už je to zaujímavejšie, ako som spomenul práve v tej úvodnej časti, kde sme uvažovali tú podperu, tak v prípade, že mám aj takéto pôsobenie, tak tam sa naozaj už uvažuje aj spôsobením tej prídavnej ťahovej sily v spodných vláknoch alebo spodnej časti výstuže, ktorá sa nám tam môže v podstate preniesť cez uhol tlakovej diagonály, ktorú máme definovanú v samotnom softvéri. No a sú naši projektanti si dokážu takisto aj definovať túto hodnotu. Ona je mimochodom aj definovaná pre každú krajinu. Môže byť aj samostatne. Niekde je 40 stupňov, niekde 42,5, čiže práve tento uhol takovej diagonály je možné teta meniť. Dĺžka presahu a presná poloha výstuže, to sme mali tiež dokumentované v tej časti, kde v podstate je možné definovať buď presnú polohu výstuže, alebo určitú najnepriaznivejšiu toleranciu v rámci polohy výstuže, ktorá je takisto definovaná tou limitnou hodnotou 4 fi alebo 50 mm, ktoré tam boli. Výsledky takisto, čo sa týka okrajovej vzdialenosti pri súvislých, nazvime to nekonečných doskách, je možné zohľadniť aj výpočtom o šírke 1 meter, ktorý v podstate je takým reprezentujúcim pásom samotnej dosky. A v prípade, že mám takýto prvok, tak je možné to zohľadniť samozrejme bez uvaženia vplyvu krytia. Čo sa týka tlakového špeciálneho tlakového namáhania v tlačenej časti, tak tam je takisto možnosť uvažovania výstuže v tlaku. V prípade, že mám v podstate horné časti dosky tlačené, tak sa nám tam spodná časť výstuže uvažuje len ako ťahanú a rovnako je to v podstate v prípade, ak by sme to mali naopak, že ak to tam už mám napríklad v tej tlačenej doske samotnú výstuž už ako keby zaťaženú v tlaku, tak pri tomto namáhaní sa tam pričíta ďalšia hodnota samotných horných vrstvách a rozloží sa to aj na spodné. Čo sa týka posúdenia šmiku na rozhraní betónu, tak tuna je to definované, ako som už spomenul viackrát, v Eurokode 2 betonárskom, kde v podstate vieme definovať pri tom betóne alebo pri tých monolitických prvkoch v betóne viacerých rozličných vekov, rôzne typy toho typy šmiku na tom rozhraní, kde vždy v závislosti od kombinácie zaťaženia, kde buď prevažuje ohybový moment a v závislosti od toho, či mám alebo nemám šmikovú výstuž. Čiže v závislosti od toho viem si vybrať buď podľa klauzuly 622 alebo 623. A pokiaľ sa nám tam prevažuje iba tlak alebo šmik, tak to je princíp Eurokódu a ten je založený na teórii šmikového trenia a detaľnejšie si o tom povieme na tomto slajde. Začnem tým jednoduchším prípadom podľa odstavca 625, čiže teória ako keby šmikového trenia, kde v podstate sa snažím
vypočítať odolnosť toho samotného betonového rozhrania, ktoré je definované súčiniteľom pre prilnavosť, pre samotné trenie, ktoré je definované súčiniteľom trenia Rho a takisto tlakovým namáhaním, sigma N, normálovým. A pokiaľ nám adhézia a trenie betónu nevykazuje dostatočnú odolnosť, tak je možné v podstate navrhnúť samotné prvky, ktoré však, keď si všimneme, vždy je potrebné navrhovať na napätie medzi klzu, ktoré vo finále nám dáva veľké kotevné dĺžky, čo napríklad pre overenie prípadov, kde už mám aj prevládajúci moment, celkom nestačilo. Práve preto, keď mám ten druhý prípad s prevládajúcim momentom, kde sú v podstate, ktorý je definovaný v klauzule z norme stati 622 a 623, tak v tomto prípade sa to posudzuje podľa vzťahov pre šmykovú únosnosť na rozhraní pre prvky bez šmykovej výstuže a pre prvky so šmykovou výstužou podľa vzťahov nižšie. Tu je však potrebné spomenúť, že túto stať alebo tieto dve časti boli takisto aj trochu obohatené o nemeckú národnú prílohu, kde sa v podstate redukujú práve tieto odolnosti súčiniteľom alebo faktorom C lomeno 0,5, kde C ako súčiniteľ vyjadruje adhéziu, čo sme už mali pre veľmi drsný, predrsný alebo vrúbkovaný, respektíve zazubený povrch na tom rozhraní, čo môžeme vidieť práve tými červenými časťami v jednotlivých súčiniteľoch, ktorý je v podstate definovaný aj v tejto tabulke a hodnoty súčiniteľov máme možnosť vidieť nižšie. Tak, toľko možno Vratislav k samotnému komentáru. Zadkovo ja ti predávam ďalej slovo do štúdia. Tak, zastavujem zdieľania. Ďakujem veľmi za konkrétnu ukázku a komentář k interpretaci výsledkům. A my se dostáváme do úplného závěru. Já nyní si dovolím jenom ještě upozornit právě, pokud jste něco nerozuměli, tak v rámci softwaru jsou k dispozici výukové e-learningové moduly. Pro vlepované výstupy jsou tam 4 moduly, kdy jsou tam základy, předpisy, pak návrh s přesahem, návrh bez přesahu. Takže zde je možné si ještě nastudovat potřebnou látku. Případně jsou zde i původní moduly ke kotvám. Takže to je jenom připomínka, kde je odborná látka. A k dnešnímu dni mám tady připravené takové shrnutí pro vás, že v podstatě Profis Engineering je vlajková loď Hiltis návrhových softwarů, který se vlastně neustále rozvíjí a teď jste viděli, že jsme do něj přidali nový modul na návrh vlepovaných výstuží a pro projektanty vlastně je to jeden software, kde pod jednou střechou je několik možností, jak navrhovat různé konstrukce, přípoje, ocelovou konstrukci k betonu nebo betonové konstrukce. Profis Rybar do budoucna bude ukončen, takže ještě nějaké přechodné období, ale potom přestane podpora tohoto vlastně staršího softwaru. Viděli jste, že máte široké možnosti využít návrhových metod, ať už eurokódy, které jsou hlavní návrhové metody, tak i doplňkové, které také je možné využít. Byl zde i komentář návrhu smyku na rozhraní, to znamená, tato možnost zase rozšiřuje to celkové posouzení napojení. Viděli jste i kousek 2D editor, kde právě můžeme ladit detailně přesné pozice těch výstuží, takže my můžeme udělat individuální řešení konkrétní geometrie. Jsem přesvědčený, že software nabízí flexibilitu při způsobení různých vstupních parametrů nebo materiálů, takže skutečně ta široká škála těch návrhů je k dispozici. A viděli jste i různé typy zatížení, je tam statické, seismické, požární. Samozřejmě podle toho, která návrhová metoda nám dovoluje tyto typy zatížení použít. Takže tolik zhrnutí. My se teď dostáváme k otázkám a odpovědím. Já nejdřív jdu na první dotaz, který máme v e-mailu a ten se týká vlastně rozdílnosti výsledků Hilti metody a metody vlastně z eurokódu pomocí náhradní příhradoviny. Jestli je vždy velký rozdíl nebo není rozdíl. Josefe, můžu poprosit o tvůj komentář? Ďakujem. Čo sa týka rozdielov Hilti metódy a metódy eurokódu v podstate náhradnej prehradoviny,
nie vždycky je tam rozdiel, bo veľa, vo väčšine prípadov dospejeme v podstate k podobným výsledkom. Treba povedať, že Hilty metóda je rozšírením práve tej, toho eurokódu, avšak obohatená o jeden bonus. V tom našom prípade, v tej Hilty metóde, my môžeme využiť práve tú vlastnosť tých vyšších súdržností na tom rozhraní oceľ betónom, čo nám štandardne pomáha v mnohých prípadoch dosahovať kratšie kotevné hĺbky. Avšak nie vždy je potrebné v podstate si vždy pri tom overiť správnosť geometrie, ktorá vedie to, aby sa vlastne tieto vlastnosti dokázali efektívne využiť. Myslím tým tie hodnoty práve tej toho napätia na tom rozhraní. Čo je ešte možno veľmi fajn si uvedomiť, že profit engineering a takisto aj tie výstupy v tej pravej časti, v tých výsledkoch, tak software nám dáva priamo riešenia a porovnanie, ktorou metódou nám vychádza tá kotevná hĺbka hĺbšia a ktorou to vychádza efektívnejšie. Videli sme si aj v tom druhom prípade, že napríklad ten eurokód vychádzal o dosť percent vyššou kotevnou hĺbkou, ako napríklad tá metodika STR069, čo práve vďaka tomu, že sme dokázali využiť tú odolnosť toho betónu a toho kúžela a posúdenia na to rozštiepenie. Čiže software nám v tomto dokáže kryť chrbát, ako by som povedal. Ďakujem. Potom v průběhu přišel ještě na e-mail dotaz, jak to vypadá s posouzením smyku na rozhraní a já si myslím, že to bylo zodpověděno právě v druhé části webináře. Ano. Takže doufám, že to bylo, pokud i tak ne, je tam nějaká nejasnost, tak nás sami můžete kontaktovat. A jdeme nyní do chatu, kde vidím jeden komentář ohledně připojení, ale druhý je dotaz. Dobrý den, jak by přibližně měl vypadat vroubkový povrch? Nebylo by foto? Já jenom si dovolím, kolega taky lehce zmiňoval v průběhu webináře, a tam zkusím přeskočit na ten slide, kde to bylo trošičko vysvětlený a je tam vlastně i zdroj, co znamená zazubený povrch, takhle je tam definice i v Eurocodu, jestli mě paměť neplete. Tak na tomto slajdu vidíte přímo, a to jsem překládal přímo z názvosloví z Eurocodu v češtině, tak v Eurocodu obrázek 6.9, tak tam přímo pak máte fotku, co znamená zazubený a vidí tady vlastně koeficienty C a mi a je tam tato definice. To znamená, pokud potřebujete vidět, co znamená zazubený, tak to Eurocode definuje. Jo. Takže doufám, že jsme tímto způsobem odpověděli. A ještě se dívám jednou do chatu, další dotaz tam nevidím. To znamená, děkujeme takhle za aktivní přístup a já už tady mám jenom pozvánku, co chystáme na příště, zhruba květen, červen, bychom rádi udělali webinář na téma metoda SOFA, což je zase Hilty nadstavová metoda k eurokódu, protože eurokód z hlediska kotev má také nějaké omezení, například u distanční montáže nebo u geometrie kotev, pokud je máme v půdorysu v kruhové geometrii, tak to Eurocode přímo neumožňuje. To znamená, bychom rádi ukázali, co jde řešit metodou SOFA, které věci vlastně vedou v praxi k nějakému řešení, aby to nebyl jenom ten black box, černá krabice, ale aby projektanti měli pochopení, co zatím je za tou metodou a jaký je tam algoritmus. Takže toto připravujeme na, řekněme tomu, jarní letní období. A vážení diváci, to už je dnes všechno. My vám děkujeme za aktivní účast a za pozornost. Rádi s vámi budeme v kontaktu a pokud potřebujete něco ohledně vlepovaných výstuží, můžete použít náš software, případně nás kontaktovat a budeme rádi s vámi při další akci nebo webináři. Pěkný den a nashledanou. Takisto, děkujeme pěkně za pozornost a prajeme ještě pěkný den.